Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska tu máme schedule 1. Takže nebudem to obkecávať. Hru si vysvetlíme, keď si urobím postavu. Takže ja budem mať pekne takéhoto. Máme picket. Takýto tvar. Dám si úplne biele oči, dám si úplne gigantické tie zorničky, či jak sa to volá. Krásne. Jaký som pekný. Klobučík a takže a hra nám začína. Takže prvé, čo ideme urobiť, tak je collect Uncle Nelson peniaze near the skate park. Videl som už nejaké veci. Takže teraz idem a skoro som zabudol Tomix Adam a dajte like, odber Adam, môžeš pozdraviť. Ahoj. No a my sa môžeme na to vrhnúť. Že ako prvé pôjdeme kúpiť do hardware storeu ideme do hardware storeu kúpiť stôl a baliace. A je to tu dosť pekné. Nejaké baliace veci a v tejto hre budeme pestovať zázračné rastlinky, že Adam? Práve. Však práve. Dobre, kúpil si čo treba? Ja nemám peniaze však. Dobre, tak ja to nakúpim. To zoberieme rovno 10. Musíme to mať na karte. Zajdeš to prosím ťa dať? Ja nemám peniaze, ja ťa čo mám na kartu. Tak počkaj, ja dám toto, dám depozit. Dobre, dal som to na kartu. Teraz zbehneme sem. Ja to musím kúpiť, lebo ty kúpiš všetko. Ja viem, čo treba kúpiť, ale tak ako chceš. Je to tu pekné, no ak sa toto video bude páčiť aspoň 30 ľuďom, tak kúpime celú hru a už budeme mať väčšiu mapu. Kúpil si, čo treba? No, ja mám celú hru. No, Adam má celú hru, no ja bohužiaľ nie. Ale ak to bude mať views, tak ju kúpime. Teraz vlastne musíme ísť do... Ju kúpim. Takže musíme ísť teraz do motel room. Adam, kde si? Môžeš mi to vysvetliť? Pozri sa, koľko máme na účte. Dobre, to nejdem robiť. Dobre, môžeme ísť do izby, to bude nenapadné v hoteli pestovať zázračné fazulky, jelly beans. Môžeme tam dať, prepáč, hlinu. Môžeme dať do koša. Need water, ty si nekúpil konvicu? Kúpil. Dobre, buival soil. To už máme. Takže teraz vlastne by som... Aha, dobre. Uncle Nekúpuj Nelson. to, za chvíľu dá. Ja som tuto. Ja som pri moteli, ty by si mal ísť domov. Už ťa vidím. Však ja som domov. A v tejto hre môžete robiť aj takú jednu zábavku, keď vás civilisti obťažujú. Dobre. Som neurobil. Budeme family friendly. Dobre, máš hlinu? Dal si tam hlinu? Dobre, tak... Buivan soil. Nekúpuj to, to by malo za chvíľu do toho. Tam musíš ale... Hej, no to by malo, keď to polieš, tak už to dá preč ten quest tam ísť dať. Ale nie, Hej, ty potrebuješ semeno. no ale tak to musíme potom kúpiť. No však ale ten quest je taký troška mimo. To je ale pekné to tu vyzerá. Aircase, tu je herňa. V tej platinej to je 100% krajšie.
Dobre, a kúpil si aj ten stôl, Adam? Jaký stôl? Packing stage. No, môžeš kúpiť. Dobre, kúpim aj 10 baliacich pitlíkov. Aj trash bag kúpim. Ináč 10-8 kúp. OK, kúpime 8. Nie, ja som kúpil 8 trash bag. A dobre, nevadí, to je jedno. Tak a teraz vlastne musíme, to som Yes. nechcel. Dobre, teraz musíme toto vybaviť. Ty mu tam odpíš. Ja zatiaľ idem doma pripraviť stôl a tam to zrýchľovanie. Tak. Konečne budem mať nový mikrofón, čo bude veľmi veľa znamenať pre YouTube. Konečne, po 100 rokoch. Máme tu aj toto. Dobre, baliaci pýtal. Dobre, collect dead drop. Počúvaj, koľko si toho objednal? Jednu. Dobre, OG cash. Jedna stojí 30. Však práve, že sme na nule, takže teraz vlastne uvidíte také jeden zázrak, čo sa tu bude pestovať. Môžem, dobre, vylejem to tu pekne, to tu polejeme. Ja vám to pekne rástlo. Tu zalejeme, neviem koľko tam, to v jednej no vidíte, 57 growth. A takto vyzerá krásne jelly beans, na ktorom sa pestujú samozrejme 100%. Aha. Tak to budem tryhardiť, čo sme na Nokii. Dobre, nejdem to tryhardiť, kašľam na to. Už bude 5 hodín. Toto už budeme mať vyrastené, 65%. Ja idem ešte kúpiť rýchlo nožnice. Nejdem kúpiť nožnice, to je moc drahé. Nemusíš. To budeš ty robiť. Ja povyhadzujem odpadky. Nie, ja som to hodil za to. Dobre. Jedno. Druhé. 72. Rastie. Zavrieme dvere, až nám tu susedia nečumia. Ona videla. Ona musí byť zneskodnená. Ona videla, čo sa tam deje. Čo utekáš? Ty musíš byť zneskodnená. Nie, Fidľo, nevolaj. Dobre, nestihla ich zavolať, našťastie. Dobre, zavrieme tu. Pozri, dobre, je 6 hodín. Rastlinka už má 80%, takže už bude vyrastená za chvíľku. 81, 82. Choď spať, on to ráno bude. Ja viem. Vyspínkame sa. 50 XP. Street Red 1. Pouličný potkan. Dobre, ostrihaj kúzelnú rastlinku. Krása, ja vyhodím také listy z kúzelnej rastlinky. Tak. Fajnovo. To chcelo ten trashback fakt. Za chvíľu nám to tu prekýpi. Dobre, pick up. Idem vyhodiť smeti. Zarobíme si peniažky aspoň. Predáš to? Ja. Taký nech list of sale. Ty, $14. Idem si... Kto by mal prísť správa od niekoho. Ja viem, on takej baby podľa mňa príde, lebo ja som to už videl, to je toto posiaľ. video. Čauko, tu si kúpim nožničky za 10, to není moc. Mám nožnice, to je dobré znam. Krásne vyzerá, musíte uznať ľudia. Nice. Dobre. To- Daj to, 143. áno. Tak to teraz... Dobre, za 3 hodiny by mal byť info motel. Nie, to už je tu. Ja viem, to je on.
Čau, tedy. A čo? Takto. Presúvame pekne účet. Ty, konečne peniaze. Ja ešte vložím to, čo som zarobil za tie smeti. Keď našetriš nejaké peniaze, tak to hneď dávaj na účet. Čo? Len iba vyberaj vtedy, bo ja musím teraz vyberať jedna, lebo idem zaplatiť tomu typkovi. Tak. Teda, ja som nepoďal brať. Dobre, tento borec nám už dal. Hej, objednám ďalší. Objedná ich viacej, tých semienok. Objednám 2. Dobre. Koudíka, že čo to... Čo tu je v odpadiaku? Nič. Ale krásna hra ako výzorovo. Aj obsahovo. Počkať, čo to tu máme? Jak sa nechytím od toho? Dobre. Niečo iba páli. Koho to nezaujíma? Zase som späť sem. Kúpil si to? Bohužiaľ si musím vybrať 100, lebo musím zaplatiť tomu typkovi. Však kde zmizlo 100? No, však ja som mu zaplatil, už nemáme toto kam. Už mu nemusíme teraz platiť. 3 OG cash a zaplatí 115. Dáme mu 125, nech zaplatí. Čo? Alright, what time? Dobre, to tomu vybavím. Ešte teraz nie. Nie, Však nerob. ešte nie hneď, neboj sa. Ja viem. Nie hneď. Čo sa tu No, predávame? ty si dal 3 za 125, hej? Ja ináč to som pokazil trochu. Never mind. To si mal dať za aspoň 140. Ja viem. Ale predal si to za 143, keď chcem profit. Dobre, tu to zavrieme. Vypestujeme. Takto. A ozvem sa vám, keď bude rastlinka vypestovaná. Ľudia, máme tu ďalší deň, čo sme sa vyspali a už nie sme po uličný potkan 1, ale už sme po uličný potkan 2. Takže ideme tu baliť jelly beans, presne to aj vyzerá ako jelly beans. No a ja tu vyniesiem smeti, za ktoré dostávame peniaze. Keby som sa netrafil. Ja to mám dať teda Jelly beans. Need water. Daj tam semienko. To vyhodíme. Zasypeme. No a teraz čo? Musíme počkať, kým toto. Kým môže... akože kým dojdu správy. No však to budeme čakať, to strihneme. Ale budeš túto ľuďom free sample a budeš mať lepšiu najlepšie priateľstvo s nimi a potom môžeš proste budeš odomkávať. Odomykať. Budeš odomýkať dealerov a oni keď tam dáš toto No. keď tam dáš tú trávu, tak ti to budú predávať a dostaneš peniaze za to. Aha. Nikto nepíše. Kedy to mám predať? Koľko je hodín? Čo? Koľko je hodín teraz?
Dobre. to. 6 až 12. Už ide. Že ľudia, máme tu ďalšieho nášho zákazníka. Dobre, toto zoberieme. Jorman. Dobre, peniažky, daj ich na kartu, prosím ťa. Aha, ďalší píše. Prišla vám ďalšia správa. Tak nič. Ja tu ešte niečo kúpim. Čo je veľmi teraz potreba, jednak kvôli questu a jednak to potrebujeme proste. Takže ideme to dať domov. Let's go. 46%. Pozor, uhni to. Čakaj. Môžeš prosím ťa... To si kúpil za 100. Počkaj. To dáme, to vieš, kde to dáme? Však čo asi si kúpil. Dáme to semka. Takže dáme tu hlínu najprv. Dobre, to dáme hlínu. Prečo to dal tu? Lebo tam není miesto, pretože tam je už kytka. Tak. Daj mi to prosím ťa, ja to urobím. Počkaj, ja už viem, kde to mám dať. Tak. Paráda. Tak ľudia, toto by pre dnešné video stačilo. Máme už dosť, sme toho získali. A ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ. Čaute. Čau.